7 hodín v tom vlaku. 7 hodín. Padajú mi tu kadejaké obilniny. Momentálne mi tu spadol list rúže. Podotýkam, že tu nebol sprievodca už asi 5 hodín. Neviem, či vôbec idem v správnom vlaku. Ale do Bratislavy som tu za 7 hodín stále nedostal. Som niekde pred Vinohradmi. 7 hodín a ako vidíte, som tu sám. Idem na vrchu sveta úplne sám. Už nejaký ten čas cestujem vlakom, takže moja zaručená metóda funguje. Odporúčam, ak chcete sedieť zo cieľovej začiatočnej stanice až po cieľovú stanicu sám, tak si sa dajte vždycky ku dverám do prvého kupe, zabarikadovať sa a myslím, že ak nepríde niekto, kto pozná túto metódu, tak máte sedenie sám v kupe zaručené, ak tu samozrejme nie sú miestenky. Takže peace. No, tak po 7 hodinách a 20 minútach sa konečne blížime priamo do Bratislavského hlavnej stanice. Dúfam, že využijete naše služby najbudúce. Tak, RegioJet je vypredaný už 3 dní dopredu, tak čo je nenámo. Hej, čaute šráci. No, nevadí. Na základe toho, že to máme bezplatne, tak si užívame cestu. A dnes som mohol vidieť aj také veci, ktoré by som sám. Samozrejme, ešte budeme púšťať nejaký vláčik. Júj, výborne. Výborne. Takto som si to predstavoval presne. No. Už som si myslel, že by sme tam mohli byť. Už normálne vidím nastupište a ešte predpokladám, že tu budeme 5 minút stať, kým sa nejaký vlak vytrepe. To už nás nemohli pustiť teraz. Ale to je nepodstatné. Dámy a páni, náš vlak mimoriadne zastavil pred železničnou stanicou. V rámci vašej bezpečnosti vás žiadame, aby ste nevystupovali z vlaku. Ďakujeme. Zase potešujúce slova s krásnym tónom. No, púšťame konkurenciu. Ale to nie je konkurencia, to je iba osobák do Dunajskej stredy. Ale pekný. Tento meškať určite nebude.